Knieža Rastislav chcel, aby sa Veľká Morava osamostatnila aj nábožensky. Ak by tu pôsobili len franskí kňazi, posilnili by vplyv Franskej ríše. Preto pozval misionárov zo Solúna. Rímsky pápež jeho žiadosť odmietol, ale byzantský cisár Michal III súhlasil. A tak prišli bratia Konštantín a Metod. Konštantín vytvoril hlaholiku, prvé slovanské písmo, a preložil bohoslužobné knihy do slovanského jazyka, aby ľudia rozumeli viere. Bratia založili učilište, vychovávali žiakov a obhajovali, že každý národ má právo počuť vieru vo vlastnej reči. Konštantín prijal mníšske meno Cyril a zomrel v Ríme. Metod sa stal arcibiskupom, preložil Bibliu, napísal zákonník a ďalej šíril kresťanstvo na Veľkej Morave. Hoci čelil odporu Frankov a nitrianskeho biskupa Vichinga. Metod pred smrťou určil za svojho nástupcu kňaza Gorazda, no po jeho smrti bola slovanská liturgia zakázaná. Ich žiaci našli útočisko na Balkáne, kde zmenili hlaholiku na cyriliku a šírili vieru medzi ďalšími Slovanmi. Cyril a Metod priniesli písmo, vzdelanosť a upevnili kultúrnu identitu Slovanov. Preto ich voláme apoštoli Slovanov.